Čaute tankisti, tu je Maniax a chcel by som sa s vami v tomto videku porozprávať o novej takej aktivite, ktorú vydal Wargaming, a ktorá v podstate je, dalo by sa povedať, takou iniciatívou, ktorá má zabezpečiť väčší prísun hráčov a ja neviem, tých, ktorí to hrali a už prestali hrať, lebo ich to až tak veľmi nebavilo, tak obnoviť ich motiváciu cez kamarátov a tak ďalej. Volá sa to, pokiaľ sa tu pozeráme do môjho garážu, tak volá sa to referential program, recruitment program going live on EU. Od dnes je to v podstate aktívne. No a ako to, bratia, funguje? Funguje to tak, že ja zadám do svojho account manažera, invite friends, invite. Zadám tu váš e-mail, tak váš e-mail a nejaký message, to je jedno aký. Za deň môžem najviac 5 invitov poslať, alebo neviem ako to je presne, lebo najviac tuším, že 50 tam môže byť ľudí. No a tým pádom, keď ste nehrali dlhšie ako 60 dní, alebo keď máte úplne nový account, tak stávate sa súčasťou toho, že ja sa stanem rekrúterom, vy sa stanete rekrútom. No a tým pádom môžeme pohrať spolu bitky a v podstate only 5 invites, no neviem, to ešte si zistím, neviem či len 5, ale asi len 5 za deň, to je jedno. No a tým pádom môžeme hrať bitky. Samozrejme, treba byť v top 10, vyhrať bitku a vtedy za prvý deň dostaneme trojnásobok, za druhý, za nasledujúcich 7 dní dostaneme dvojnásobky, no a až po 350 tisíc XP 1,5 násobky, keď budeme hrať v platúniku, čo myslím si, že sa oplatí. No a tu sú teda výhody pre rekrútera, že získava nejaké kredity, získava posádku, loadera, drivera, gunnera a nakoniec tančík. Samozrejme, o tento tančík mi tiež ide, pretože rád by som ten tančík získal a urobil vám na to videjko. Je to americký tank, stredný T-95E2. Ja už som ho trošku videl v niektorých recenziách a no nie je to nejaká sila tento tančík. Samozrejme, že dvakrát lepšia je T-59, typ 59, ktorý sa už nepredáva, ale proste je to také ping-pingátko, hej, je to niečo také zlatúčke, ktoré ja ako kolektor si teda by som si to nerad nechal uísť. Lenže, povedzme si, čo je veľkou výhodou aj takéhoto hrania. Poprvé, samozrejme, že budeme hrať v čate, teda sa tie staty budú tým pádom nejakým spôsobom budú lepšie, budete hrať teda aj so mnou, nemusíte stále hrať so mnou, ale jednoducho keď už máte niečo nahraté a ste nejakým spôsobom už v World of Tanks behli, samozrejme, že budete mať oveľa inšie staty, ako máte doteraz. To je jedna vec. Čiže to je veľká výhoda. Druhá výhoda je, že teda už viete sa orientovať, viete ako nakupovať, čo ako si riešiť vyskúmavanie vašej techniky a tak ďalej. Presne viete, čo máte robiť. No, tu by som chcel pripomenúť, že samozrejme, píšte mi, aby som vás vedel pozvať, píšte mi do mailu maniax
17@az.sk. Ešte raz, Maniax 17, iba s jedným X, Maniax 17@az.sk. Napíšte mi tam, že váš pôvodný nick, aby sme to teda vedeli porovnať, aký ste, či ste boli dobrý hráč alebo zlý hráč, alebo ako, okoľko sme sa zlepšili. Potom mi napíšte nový nick, ktorý teda idete založiť. Ten ani netreba, stačí mi samozrejme nový e-mail, na ktorý vás budem vedieť pozvať, ale samozrejme, že bude potrebné asi aj ten nový nick, aby som vás potom vedel cez hru pozvať. No a napíšte mi, ktorú vetvu chcete teda grindovať až po tú tier 10. Pretože keď samozrejme dosiahnete tier 10 tank, tak tým rekrúterstvo v podstate končí a už ste ošľahaní bojom a môžete teda samostatne riešiť veci, čo si myslím, že každý z vás je, len to je taká fráza alebo myšlienka z Wargamingu. No a v podstate aby som vedel, ja odporúčam samozrejme rúskú vetvu, ja už si teraz pripravujem tančiky na to T1 pre tier 1, pre tier 2 tam mám tančiky, pre tier 3, pre tier 4, ja by som vedel s vami hrať. Keďže je tam trojnásobok za prvý deň, ja predpokladám, že za prvý deň vieme vygrindovať pri takom hodinovom, dvojhodinovom hraní, vieme vygrindovať, ja neviem, možno aj tier 4, aj tier 5, pretože s tým by nemal byť vôbec žiaden problém. No a ja odporúčam samozrejme rúskú vetvu, ktorá vedie T20, T46, T28, KV1 alebo KV1S, to je jedno, hej, a cez KV3 až buď teda IS3 k IS7, čiže to je buď jedna vetva alebo metka, teda T54 až po 140 alebo T62, to sú také vynikajúce tanky. T34, tu je taká osina v zadku, to je tá A20, ale dá sa to hrať cez lighty, cez T46, T50 a potom na T34, čiže nie cez BTčka. T34-85 vynikajúci tank, T43 vynikajúci tank, T44, to sú naozaj chuťovky, to sú jedny z najlepších tankov v hre. Predpokladám, že Japoncov nikto nebude chcieť hrať, ale sú tam ešte Američania, hlavne tá heavy linia je veľmi podarená, kde sú okrem toho M3, ale mne sa M3 hral dobre, T1, M6, T29, T32 až po E5, alebo aj samozrejme metka cez E8, M4, T20 a tak ďalej až po Patona. To sú výborné. Britov by som neodporúčal, Nemcov možno, neviem, pre fanšmekrov, lebo tu na zase to je také, no, to sú veľmi ťažko hrateľné tanky. Leopard, snáď tá E50, E50M, ale no, cez tie Pantere sa prekúsať, to už nie je to, čo to bývalo, povedzme si rovno. Čo som tu poklikal, Francúzov, ak chcete ísť na bačata, tak Ono sa to dá, ale je to náročné, pretože to sú lighty. A tam ten matchmaking je úplne iný, tam neviem, či budem s vami nejak, alebo respektíve, keď budeme dávať dvoch lightov alebo troch do platúnu, to bude kruté. Oni majú svoje prednosti, ale prosto ten matchat je taký, tiež to potrebuje iný skill, no a o Číňanov tiež ani nehovoríme. Ono je tu výborná vetva, ako tá 127, je nádherný tank, ale tiež je to, tam treba už skill na to nakláňanie, aby ste teda vedeli dosiahnuť s tým 3%
s touto 3% depresiu, aby ste dačo dokázali uhrať. Čiže napíšte mi tú vetvu, ktorú chcete hrať. No a samozrejme, či to budete hrať, či si na to hneď založíte premium account, alebo nezaložíte. Ja silno odporúčam založiť si premium account, pretože pri trojnásobkoch jednoducho pofrčíte ako strela a hlavne budete dostávať vysoké odmeny. No a ono, ja dám vám príklad. Dáte si, čo ja viem, len na mesiac si kúpite premiumko a pôjde sa grindovať. Len napríklad taká, ja neviem, T46. Za jednu bitku máte vyskúmané všetko. Dáte si rovno dielo. Ja vám samozrejme v tej bitke pomôžem. Urobí sa víťazstvo jedno, druhé a hneď máte všetko vyskúmané. Ideme na T28. Pásy, už máte voľné skúsenosti, dáte si ich do pásov a ostatné za jednu bitku vyskúmate skoro za jednu bitku vyskúmate pol týchto vecí. Za druhú, za treťu pri trojnásobkoch, ak máte premium, samozrejme to je ešte dvakrát viacej. Čiže až tak to netrpí. Čiže naozaj za tie dve hodinky sa vieme dostať ďaleko. No a tam bude problém aj s pretrenovaním, kde zase keď a nie je problém to pretrenovať za kredity, čiže budeme tam musieť naháňať trošku aj kredity, ktoré bude treba na tú techniku, aby teda ste vedeli kúpiť novú techniku. S vyskúmavaním ako takým nebude problém, ale skôr bude problém na to, aby boli kredity na to, aby sa dali kúpiť tie tančiky. Ale to zase, keď máte premium, tak máte tých kreditov dvakrát viacej. Takže to silno odporúčam. Takže to mi tiež napíšte do mailiku. No a ešte mi napíšte, ktorý deň by vám vyhovoval, odkedy dokedy, aby ste si teda založili ten akón v ten deň, a alebo aby keď máte starý akón, aby sme v ten deň hrali, a aby teda podľa toho vám odpoviem a sa prispôsobím. Dobre? Takže to je z mojej strany asi toľko. Ja teda poviem, že nerozumiem tomu celkom, teraz ma to trošku zaskočilo, tých 5 hráčov, ale to je asi denne, pretože dohromady môže mať jeden hráč, rekrút, môže mať 50 hráčov, aspoň tak sa to prezentovalo. No, keď budeme hrať spolu, dosiahnete nejaký level, budete hrať ďalej, tak a dosiahnete tier 10, tak ja by som mal teda automaticky dostať tančik, ale ak s vami budem hrať a aktívne sa budem podieľať na, čo myslím si v priebehu času nebude veľký problém, a dostanete sa až na 1 milión experiencov pre všetkých, ktorí so mnou budú hrať, tak ja budem postupne dostávať loadera, drivera, komandera a nakoniec tančik s týmito všetkými ďasmi. Takže to je motivácia pre mňa, aby som ostal s vami hrať. No a ďalšia motivácia pre vás je, že samozrejme budem z týchto všetkých našich hraní robiť streamy, hlavne na Twitchi, ale niektoré aj na YouTube, a aby teda aj všetci ostatní sa mohli pozrieť. Budeme komunikovať, budete chodiť, ja vám dám potom informácie stále na Teamspeak, na ktorý sa pripojím a budeme hrať spolu a budeme to koordinovať. Takže píšte maniax17@az.sk, napíšte mi tam čo a ako, a ja sa tomu vlastne od dnes prispôsobím a môžeme drviť. Ja môžem aj do obedu niekedy, väčšinou, a samozrejme aj po obede, aj večer, takže samozrejme večer už sú potom klanovky a takéto veci, ale to niektoré môžem vynechať a môžem s vami pažiť. Takže ďakujem pekne za pozornosť a teším sa pri konečne prvom hraní s fanúšikmi. Majte sa krásne. Čau.